Ahojte Madridisti, vítam vás vo veľmi špeciálnej 50. epizóde nášho Hala Madrid podcastu. Spolu so mnou tu bude dnes Vladenko. Vladenko, ahoj. ahoj. Čau, čau. A nachádzame sa v štúdiu v Seredi v Randall Group, takže veľmi pekne touto cestou ďakujeme za zapožičanie tohto nádherného priestoru, kde vznikajú veľké veci. No a Vladenko, poďme už pokiaľ sa teda o Reále Madrid o aktuálnom dianí, to čo sa deje, to čo sa možno ešte aj bude diať keďže nás čaká finále Ligy majstrov, to by sme asi obaj ja ani nepovedali pred sezónou, že hmm. to takto ďaleko dokopeme, čo? <laughs> Ale dobre, začneme tak chronologicky. Uh, ako hodnotíš začal teda doterajší priebeh sezóny? Uh, vieme, že niektoré role hráčov sa zmenili, niektorí sa zlepšili, zhoršili že ako to celé vnímaš, aj na Margo toho, že dlhšie si nebol našim hosťom, Maťo Kubove ťa nechcel v podcaste, takže sme ťa obchádzali. Týmto pozdravujem, nášho pejského starostu. tak, tak, ale nie, srandičky bokom. Čiže áno, dlhšie si nebol, že povedz taký svoj názor na, na ten priebeh sezóny, ako to vnímaš. Tak zo začiatku to bolo také skeptické, lebo však vedeli sme, že o, ideme do sezóny s novým typom formácie, ktorú začal Ancelotti teda budovať už počas toho letného turné. Bolo to také skeptické, že ako nasadiť Bellinghama do toho štýlu hry, ako to bude s útokom, odišiel teda, neboli sme s Benzemom, o, nevedeli sme ten štýl, Josu Choselu ho sme nebrali ako nejakú plnohodnotnú náhradu namiesto neho, čiže od začiatku to vyzeralo, že teda asi prejdeme na nejakým tým štýlom, že na tých dvoch o, našich momentálne asi jedných najlepších útočníkov, alebo teda krídelníkov. Takže začala sa tvoriť tá, taká tá 4-4-2, alebo niečo v tom štýle diamantovom, ktorý momentálne hráme, teda s Bellinghamom. O, Bellingham sa ukázal ako výborná kúpa, sadol do týmu, stretávali sme sa s tými názormi, že rozbije kabínu a že uvidíme, že čo s ním bude a tak ďalej. O, teraz, keď len preskočím na koniec sezóny, môžeme mu asi ďakovať za to, aký mal on štart sezóny, aj keď teraz to není ten Bellingham zo začiatku sezóny, ale stále podáva skvelé výkony, čiže zapadol výborne do týmu a bolo to to, čo nám vytvorilo na začiatku tie dôležité body a že sme sa otrhovali od súperov. Čo stojí za zmienku je asi to, že pochybujem, že by som typoval niečo také, že prehráme dva zápasy v sezóne, aj to len s Atletico Madrid, a to len tiež v pohároch. Takže to, to je veľmi, veľmi dôležitý aspekt toho, že teraz... Jeden bol v lige. Jeden bol v lige a teda tam, jeden, jeden, sme v, jeden v pohári. To je veľmi dôležitý aspekt toho, že keď chceš získať titul, tak musíš čo najmenej prehrať. Dôkazom toho je napríklad Leverkusen, ktorý išiel bez, bez prehry. Týmto pozdravujeme Xaviho Alonza, nášho Madridistu. Sáchulé u nás. Veríme tomu. A to je ten dôležitý aspekt, prečo sme mohli aj dopredu oslavovať teda titul, alebo mať ako keby kľud v tých nohách, lebo to je to, čo som tak cítil v tých zápasoch, že tí hráči, tí hráči, počas tých ligových zápasoch častokrát nepodávali až také dobré výkony, ako opačne v tej lige majstrov, čiže ono to tak išlo súbežne. A to sme sa častokrát medzi sebou rozprávali, že to nám tak môže dodať kľud do toho, a po minulé roky sme to aj tak spomínali, že vždy je lepšie mať v lige ten náskok, potom do tých pohárov môžeš lepšie, lepšie vkročiť. No a myslím si, že Ancelotti odviedol dobrú robotu túto sezónu. Ja som bol jeden z tých kritikov a skeptikov voči nemu a predlžení jeho. Ja som ho videl v tej Brazílii a čakal som teda nejakú, nejakú inú trenerskú, trenerskú, dajme tomu hviezdu alebo, alebo iného trénera. Takže za toto, za toto má u mňa veľké uznanie. Tak ako som bol skeptický minulý rok, tento rok nebudem a budem veľmi rád, keď bude pokračovať ďalší rok, určite. Získal si, ma, získal si ma niektorými vyjadreniami, ako sám povedal, že teda v prvom rade pracuje s mužmi z psychologického hľadiska, až následne sú to futbalisti. A toto sú také pre mňa veľmi pozitívne emócie z jeho strany. Takže za toto, za toto ho veľmi chválim počas celého roka, ako pracoval s týmom ako to menil. Za čo má ďalšiu dôležitú pochvalu u mňa, a vidím pozitívne je to, ako rotoval ten káder, Možno niektorí nebudú súhlasiť, ale som bol veľmi, veľmi spokojný, lebo moja predstava o Modričovej, možno aj krosovej pozícii bola asi takáto na tento rok. My sme sa vlastne o tom aj v bavili. Ja. Takže s tým ma neprekvapil, práve naopak potešil. A myslím si, že to bol jeden z kľúčových rozhodnutí, uberať ten čas Modričovi a krosovi a podávať to viacej, viacej tým iným hráčom, lebo videli sme, že ten kros tú minulú sezónu bol naozaj po roka veľmi slabý, ale túto sezónu nám ukázal, že a že teda bol jeden z kľúčových hráčov a dopomohol nám dostať sa tam, kam sme sa dostali. To znamená vyhrať ligu, vyhrať pohára, tým pádom ísť do ligy Majstrov. Za zmenku stojí práve ten Tony Cross, lebo však pamätáme si, hej, tie naše posledné podcasty, mm -hmm. ktoré sme mali, hej, že, že najmä tá kritika z tvojej strany na neho smerovala. Hej, ja nehovorím, že áno, boli tam proste obdobia, kedy ten Cross jednoznačne mohol predviesť viac. A práve naopak, že ako keby... Ja si myslím, že, že, ten Luka Modrič, áno, ten dostal už takú tú sekundárnu úlohu, s ktorou sa ako tak vysporiadal, ale naopak chválim ho, že keď, keď nastúpi, tak odovzdáva maximum. A už asi toto je tá jeho úloha, s ktorou, s počíta momentálnej sezóne a asi teda pravdepodobne bude počítať aj v tej ďalšej, keďže sa hovorí o tom, že predlží zmluvu. Ale ten Tony Cross si ako keby vydobil u Ancelottiho predsa len tú minúta, že nemal až tak uberané minúty, hej, ako napríklad Luka Modrič, uh -huh. ak to s ním porovnáme. Uh, myslíš, že zaslúžené, že, že tie výkony v tejto sezóne presvedčili toho trénera natoľko, že ten Tony Kroos naozaj bol dôležitý hráč a alebo ako si celé, celú tú situáciu okolo Kroosa vnímal, lebo akože bol to veľmi kľúčový hráč z môjho pohľadu. Ak by sme sa vrátili do minulého roka, vieš, že ja som bol veľmi skeptický a tí, čo nás počúvajú, ja som bol veľmi skeptický na tú jeho pozíciu šesky. E, typická osmička. Tu Nemecký týdne. špíler, ktorý dokáže nádherne nahrávať, jednoducho tvoriť hru. E, vždy pri tom spracovaní, čo sme obdivovali, že on si tú loptu vedel vždy hodiť tam, kam mal. Následne sa pozeral, videl tých hráčov, že tie signály boli. A ja som bol veľmi nahnevaný, keď som ho minulé roky videl na tej šeske. Že s neho Ancelotti z jedného z najstarších hráčov, jedného z najpomalších lebo je jeden z najpomalších hráčov. Tvoríme defenzívneho záložníka, čo, čo bolo pre mňa nepredstaviteľné. Keď si pozrieme tento rok, možno dvakrát, sa mi zdá, aj to len počas zápasov od začiatku ani raz nenastúpil na defenzívnom, pretože vyriešila sa nám tá ľava strana obrany, kde minulý rok Kamavinga zaskakoval, tento rok už sme tam mali teda Mendyho naspäť aj, aj Frana Garciu. Tým pádom na defenzívnom buď bol Čuameni alebo Kamavinga. Toto sa vyriešilo, to bolo pre mňa veľmi pozitívny krok že teda máme dvoch defenzívnych záložníkov, ktorí tam môžu reálne hrávať a že teda Kro sa môže vrátiť na tú pozíciu, ktorá mu svedčí. A toto je jeden z tých zlomov, prečo minulý rok ja som bol naňho skeptický a jeho výkony šli rapidne dole, práve preto, že nehral na tej svojej rodnej pozícii, na ktorej bol najlepší alebo je stále najlepší na svete. A tento rok Ancelotti s tým, že teda sme prešli do ako keby 4-3-1-2, do nejakého diamantu alebo do 4-4-2, tak tam mal už predsa viacej pozícií na toho záložníka. A už mu do, mohol mu dovoliť, uh, ja som si to všimal hlavne kvôli tomu, že uh, tým, že tam bol Čuameni, väčšinou času Čuameni alebo Kamavinga s Valverdem, vieme, aký Valverde box-to-box -box hráč. On je jednoducho na špinavú robotu, jeho častokrát veľa fanúšikov alebo vedl, veľa hm, nezaujetých... Uh, sledovateľov futbalu, keď pozerajú Real, aby som sa vykoktal, nevidia tú špinavú robotu toho Valverdeho. A na základe tej špinavej roboty, že on častokrát po tej pravej strane behal, videli sme ho veľa razy na lavo, rôznych hráčov, tak on práve tomu crossovi pomáhal to, že mal ten väčší kľud a mohol viacej tvoriť. A navyše tam bol ešte k tomu Čuameni alebo Kamavinga na defenzívnom záložníkovi. Čiže toto podľa mňa bol jeden z tých takých dôležitých a kľúčových bodov, toho Ancelottiho systému, že teda počíta s tým crossom, ale on mu musí, musí mu tam spraviť taký ten special care okolo tej jeho pozície, aby bol ten, ktorý bude rozohrávať. A videli sme to. Kopec kľúčových nahrávok, vysoké percento nahrávok, lebo mal kľud, lebo tu špinavú robotu okolo neho robili tí ostatní záložníci. Mm. Takže toto bol pre mňa jeden z tých dôležitých dôležitých aspektov toho, že Kroos ukázal túto sezónu, že tak ako to už bohužiaľ spomenul, a my už o tej informácii vieme, že odchádza na vrchole a toto je tá jeho vrcholová sezóna. Pretože tie štatistiky a to, ako, ako pôsobil v tých zápasoch, o tom hovoria. Kolobuk dole, že, že áno, Tony Kroos odchádza, dozvedeli sme sa to v tento deň, mm. kedy aj nahrávame tento podcast. Na jednej strane z ľudského hľadiska je mi to veľmi ľúto, hej, odchádza naozaj špičkovej forme, ale na druhej strane to rácio, ktoré ten Nemec má, je proste pozoruhodné a za mňa je tako, že z jeho strany určite, že dobré rozhodnutie to. Môžeme to porovnať možno k, Zidano, k Zinedinu Zidanovi, hej, keď tiež odchádzal v tom prime, respektíve v tých časoch, kedy sa mu darilo a, a Tony cross je proste na tom rovnako a to je proste slovo chlapa, hej, on toto povedal, on toto tvrdil už aj možno pred dvoma, troma rokmi, že Real Madrid je jeho momentálny a zároveň posledný klub, čiže aj to dodrží. A druhá vec, že, že odíde v tom najlepšom. A aj to dodržal. Hej. Čiže klub dole naozaj je akože sympaťák, elegán a, a dodržal to svoje slovo chlapa. Uh -huh. Takže ja sa priznám, že som to nečakal. Hej. Že, že Ako keby nečakal som to, že už po tejto sezóne odíde, ale... Myslím si, že všetky. nie ako boli ľudia, ktorí, viem, že už som čítal také komentáre, ktorí to čakali, ale, ale hovorím, ja osobne som to nečakal, ale urobil dobre. Za mňa je to dobré rozhodnutie z jeho strany. Má celý život pred sebou, má rodinku, má zarobené, rozbieha si svoj biznis s tými akadémiami a tak ďalej. Čiže môže si užívať život. Takže, takže určite je to fajn. Poďme ale na ďalších hráčov, ktorí napríklad o ktorých si mal tu v odzovkách hrať. <laughs> a ním je napríklad aj Lukas Vázquez, že ako hodnotíš teda Lukasa v tejto sezóne. A sklonuje sa teraz najmä to, že či sa mu predloží zmluva o ďalšiu sezónu. všetko nás očuje tomu, že áno, zaslúžene. Tak z, dlho, z, dlhodobého hľadiska asi áno. Z toho krátkodobého, neviem, no... Ako to svoje miesto a tú svoju pozíciu si určite obhaj tak ako to vidíme, alebo ako sme to videli posledné roky Unača, aj keď vlastne Váskes je pre mňa taký, taký ten možno toho profil madridizma, že to v sebe má, že to je dôležité pre tú kabínu, pre tú kabínu ale nestotožňujem sa s tým, že by mal ešte zostať. Lebo ty vieš, aký ja mám na to názor, ja som rád, keď jednoducho... Uh, tá fluktuácia v tom futbale je a trošku sa tí hráči točia. Veľmi som rád za to, že si hráči ako je Kroza, za to ich veľmi uznávam, uvedomia v tom prime time, že čas skončí a nebudú to ďalej naťahovať. Takže pre mňa, pre mňa Vázquez, v rámci toho ma si zaslúži zostať, ale moje osobné rozhodnutie je, že aby som tam rád videl niekoho z mladších ročníkov, prípadne z akadémie, za čím si stále budem stať, že tí hráči pre niečo v akadémii Realu sú, pre niečo sú skautovaní, pre niečo si ich tí, tí hráči, teda tí skauti a ten klub si ich vyberá. Takže ja som skôr tak, že trošku to aj vyladiť tými, tými, tými talentami a podobne. A nedržať tam zbytočne možno nejakú pozíciu. A to by som len prescel, chcel preskočiť na tú tému, že prečo som rád, že teda Kroos končí. a ja som bol jeden z tých, ktorý očakával ukončenie dvojice k Kroos Modrič, jeden z nich dvoch, práve preto, že posledných 5 zápasov na Guler ukázal, že má na to, ako mladý hráč hrať v Real Madrid. A my podcast čo podcast, keď natáčam, vždy spomeniem to, každý jeden mladý, talentovaný hráč, ktorý vystúpi a vystrelí na vrchol, vystúpi kvôli tomu, že hráva. Hmm. Videli sme, Jude Bellingham je jasný príklad toho, 18 rokov v Borussii Dortmund začal hrávať 19. Bum ho ide do Realu Madrid, ale musí hrávať. Ako najlepší hráč Ako najlepší hráč Arda Guller, najväčší talent tureckej ligy, lebo hráva, lebo bol jednoducho videli v talent, príde do Realu Madrid, nástupcovstvo, nástupcov, musí začať hrávať. Čiže majú, má tam stále tých starých harcovníkov, ktorí ho môžu niečo naučiť, ktorí mu majú niečo odovstať, ale ten prime time tých hráčov sa šplhá k tým rokom 33, 4, 5, 6 a tam by si mali uvedomiť, keď je v tom najlepšom končí a nastupuje tá mladá generácia. A to musí ísť to ruka v ruke, vedenie, tréneri a samotní hráči a nastaviť to správne, aby to fungovalo. My si, ja si myslím, že my sa o tú budúcnosť ba nemusíme. Mm, práve Lukas mal vlastne aj, aj z najproduktívnejších sezón mm. ako, ako, pravý obranca, akože klobúk dole naozaj tam šúpe goly aj asistencie. Čiže práve preto ma zaujímalo, hej, že, že ako to ty vnímaš. Aj na základe toho, že čísla má, tak by si aj tak skôr uprednostnil tú mládež. Alebo... Ani nie tak mládež možno posilu práve obrany mm. do budúcna. Koho Ako... by si si vedel predstaviť? Tak ja by som bol za navrátenie Hakimiho určite, mm. pretože už keď príde Mbappé, tak oni si rozumeli, predsa sa Hakimi vyrastal, alebo teda zažil takéto madridizmo pod Zidanom a podobne, aj keď teda sa asi nepohodli alebo nejakým štýlom. Bolo správne, aby odišiel, lebo potom nastúpil vlastne Carvajal v tej jeho forme. Ano ale určite by som bol za neho, aby prišiel. S, Aleksandrom Arno, Alexandrom Arnoldom sa nejako moc nestotočňujem z Liverpoolu. Nehodí sa mi profilaný typ toho hráča práve do Realu. Ale buď nejakú posilu, alebo teda niečo vyvážiť to s mladým, mladým, hráčom, ale s tým, že teda, aby tam aj Vázquez teda zostal, lebo už napríklad aj o Karvachalovi v týchto posledných zápasoch som není moc presvedčený mm. a zažili sme to spolu na tých sledovačkách, že jednoducho on mi príde, že prichádza tá 65. 70. minúta a už to tam začína horeť. A aj dá sa povedať, vlastne aj ten gól proti Bayernu bol, sa mi zdá, cez pravú stranu, mm. kde on horel, kde musel Rudiger zaskakovať pri tom Alfonsovi Davizovi a tam už to, tam už to nestíhal. Mm. Čiže preto mi to prišlo, častokrát som ho videl, neviem, či to boli taktické zámery v posledných zápasoch, ale častokrát mal Karvachal doslova ako keby voľnú pozíciu. On častokrát prechádza na ľavú stranu, videl som ho pri ľavom pol, polkruhu, pozeral som na to, je to Karvachal, neni není to Karvachal, že také mimo svoje pozície potom prídu ti 3-4 náročné šprinty behom 10 minút a vidíš, že ten hráč už je trošku vyflusnutý, aj keď samozrejme tú kvalitu a aj tú kondíciu stále na to má, len už to není to, čo to bývalo. A my vieme, čo Karvachal dokázal. Áno, a hlavne aj on má akože fakt, že dobrú sezónu, ale ako spomínaš, tak ja s tým súhlasím, že posledné zápasy ako keby nestačil úplne, že z celých 90 minút, ale fakt, že má akože brutálnu sezónu, aj takisto tam dal aj nejaké góly, aj hlavičkou, dokonca pri tých štandardných situáciách, aj asistencie má, čiže naozaj akože produktívny je, ale, ale už ako keby, no musíme začať rozmýšľať nad tým, lebo tá pravá strana je celá taká otázna, mm. že Lukas ak tak pôjde na sezónu ešte, Dani Carvajal, neviem, či má do 25 zmluvu plus minus, hej, čiže uvidíme. Tiež tam akože treba niečo riešiť. Ako welcome, čo si spomenul Trenta Alexandra Arnoldla, tak sa dosť píše a jeho hovorí dokonca aj Fabricio Romano to potvrdil, že nejaké kontakty tam sú a ale ja osobne si to tiež neviem predstaviť. On mal jednu z tú sezónu hmm. dobrú, keď, sme, keď sa Liverpool dostal do finále Ligi majstrov s nami, hej, keď, keď, tam prehrali vlastne 1-0. Tú sezónu mal dobrú, ale potom ja neviem, že... A sem tam si nejaký ten zápas premenili, pozriem aj konkrétne Liverpool, ale nejak tiež by som... Sa... tak už by som ho prial, nemáme na výber, budeme musieť dúfať, že možno mu ten klub sadne, hej, ako Rina Šerbel, ak sa hovorí, že, že ten, kto príde do Realu, tak je jednoznačne hore a ten, kto odchádza z Realu, je jednoznačne dole, aj, aj o tom sme sa bavili nedávno. To je tak je to tak. Takže... Pre nás chvála Bohu, pre druhých bohužiaľ. Presne tak. Ako vekovo, vekovo je dobre na tom Arnold, čiže naozaj, keby možno prišiel do Realu, že mu to celkom sadne aj fyzicky je on zdatný, aj určite už zdatnejší ako Dani Carvachal, ale uh, to by sme museli uvidieť. Hej, ale hovorím, že je to, je to téma, rieši sa to reálne, aj keď dobre, aj Fabrice Romano, neviem, či si videl, on, on v marci tvrdil, že Tony Kroos zostáva v Reale Madrid a že uh -huh. už sa rieši, hej, čiže niekedy sa aj on sekne, není zase úplne svetý ten Fabricio. Ale proste asi, jak sa hovorí, že, bez vetra sa ani listok nepohňa, tak asi nejaké kontakty tam sú aj s tým trendom. Určite. Dobre, kde vidíš Nača? Preč z Realu Madrid? Ako to vieme, ale že tým si môžeš predstaviť? Ale ako tam už sú boli nejaké, nejaké potvrdenia, že, že odchádza. A, asi sa tešíš aj? Jako, <laughs> <laughs> neteším sa tak ako... Byť e, súčasťou najlepšieho klubu toľko rokov, koľko on, tak ako aj to je trošku na klobučik. Véž, to nedokáže to hoci kto. A hlavne je to jediný klub, v ktorom aj, hral. je to jediný klub, v ktorom hral. nedokáže to hoci Je veľmi málo takých hráčov, za čo mu patrí veľká vďaka. ten jeho prístup bol vždy profesionálny. Častokrát boli sezóny, keď odohral 3-4 zápasy, ale zostal tam, lebo mal to Madridismo v srdci a, a preukázal to tým týmu. Následne prišli tie roky, zradení nejakých týchto hráčov, čiže vždy vedel zaskočiť, či už to bolo pri ere s Ramosom alebo s Ramosom s Varanem, vždy si, tam, vždy si tam vedel presadiť, alebo teda odohrať aspoň to, čo bolo potrebné v tom danom momente. Toto je ináč obdivuhodné, iba skočím do toho, že naozaj, že, že boli tam stopery, či už Varan, Ramos, e teraz hej, v dnešnej dobe buď Alaba, alebo Rudiger, Militao. A, pe, pe. alebo Militao a s každým si vie, hej, s každým si vie, že to trvalo chvíľku, ale sadne si s každým, to je super. Ako nad týmto som dneska rozmýšľal, bo som tak očakával, že budeme preberať tému na ča, tak som sa z toho z dlhodobého hľadiska zamyslel a je to naozaj obdivuhodné. Akože klobúk dole, toto je, to je ten možno odkaz pre rôznych tých mladých futbalistov a je to vzor, je to legenda klubu. A aj presto všetko, že neodohral možno ani toľko zápasov, koľko dohrali niektorí hráči, ktorí pôsobili 5 rokov, 6 rokov v reále alebo v kluboch. Na druhú stranu, ako podpora klubu, ako hráč, na ktorého sa môžeš v prípade ako štvrtého obranca tak ďalej spoláhnuť, všetko super, lenže vidíme, že ten futbal sa posúva milovými krokmi rok čo rok a tie štandardy sú vysoké a vidíme, že prekvapujú rôzne týmy v rôznych ligách, a tento rok to vidíme v nemeckej lige Leverkusen Stuttgart, v španielskej lige Girona, v Anglicku Estonville a podobne. Čiže sa ten... Konkurencia rastie. Tá sekundárnych klubov. Bude tých zápasov asi viac a viac, uvidíme, ako sa oživí teda projekt Superligy a tak ďalej. Takže myslím si, že teraz je ten čas, keď by mal odísť v tom ozaj veľkom prime time aj jeho, že ukázal pre reale tieto posledné roky, keď sme mali veľké problémy v obrane že dokázal zaskočiť, že si to svoje odohral, ale v podstatne v tejto sezóne spravil asi najviac chýb, ako spravil za posledných možno 10 rokov. hlavne v úlohe kapitána. A hlavne v úlohe kapitán. kapitána. Tie červené A ten zápas vlastne z City to bolo, alebo teda keď tam udrel, alebo pri tom gole, čo sme dali. Mne sa zdá, že v City to bolo pri tom gole, keď tam jednoducho pri centri sotil súrovo toho obrancu. Mne toto práve príde také, to bolo také veľké sklamanie, že je to typ hráča, o ktorého by som to ja nečakal. Lebo predsa, dobre, Ramos bol, aký bol, ale Ramos si ten profil išiel stále rovnaký. A som na toto nebol zvyknutý a zrazu tu vidíš dôležitý, dôležitý zápas, tam padol zrovna ten gol vtedy a gol bol odvolaný práve kvôli tomu faulu a toto mi prišlo tak. Samozrejme, že tento názor sa nezaklada na základe tohto jedného momentu, ale tých momentov bolo viacej. Videli sme to v lige, videli sme to v pohároch, videli sme to teda v lige majstrov, že on už na tej pozícii horel že už to nebolo ten načo, na ktorého sme boli zvyknutí, že OK, vypadnú nám top 2 stopery, tak je tu načo, ktorý zaskočí, odohrá 3-4 legálne dobré zápasy a následne sa na lavičku a máme ho, máme ho do, toho, do toho talónu. Takže vyhrali sme ligu, máme finále ligy majstrov. Ja si myslím, že 15. titul máme na dosah, aj keď súper je veľmi ťažký, to je dôležité povedať. A ak by sa podarilo získať ten 15. titul, tak myslím si, že má nádherný červený koberec na to, aby, aby odišiel že úplne že v, top, v top úlohe ako kapitána, prvého kapitána, čo si myslím, že uh, nebudeme si klamať, ale asi to bol jeho sen sa raz prepracovať k tomu, že bol kapitánom. On to kapitánom, aj hovorí, on to aj spomína v tých Takže to no, je na tomto krásne jasno. a prečo, prečo, to nespraviť s tým, že odídeš s 15. titulom. Pozri, uviazal taký krásny šálik, ako máš aj ty na, no. na Fontánu Sibeles, to si koľko hráčov môže povedať, hej, tak, že, tak. že, to je proste ako, že až zimom riavky mám, že naozaj, že to, čo dokázal načo, tak klobúk dole a mal tam aj svetlé momenty, aj teraz podržal ten tým, najmä keď vieme, akú, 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 situáciu sme mali s tými stopermi. Dá sa povedať, že od decembra ako Alaba odišiel, tak ako sa zranil teda tak to bolo proste iba také plátanie. A následne vlastne aj Militao. Áno, a, a, myslím si, že ani tú minútu by nemal takú, akú má, hej, aj keď nie je úplne geniálna, lebo však zo začiatku sezóny tam úplne nehrával, ale ale tým, že boli tie zranenia, tak proste nebolo na výber. Musel hrať, aj mm. Militao bol mimo, Alaba bol mimo. Takže musel hrať a sem tam niekedy ešte zaskakoval Čuameni tam na stoperskom poste, ale proste nejak, nejak sme to dali, proste sme vo finále Ligi Master vyhrali sme Ligu bez prehli. Ako je, je to až neskutočné, že čo, čo, sme dosiahli v tejto sezóne, keď, keď je, príde nejaký mizerný august a zrazu sa ti zraní Kurto a zrazu, zraní sa ti Militao, potom tam v septembričeho, ktorý vypadol Vinicius na dva mesiace. No, a ja povie si, že čo bude hlaba, potom v hmm. decembri alebo v novembri. Čuameni mal nejaké problémy. A aj on mal nebyste. problémy, presne tak aj v tom období november-december, čiže zrazu neviem a ja si to ani tak neovvedomujem, ale nejak tá sezóna sa prešúpla zrazu sme v júni, hej, zrazu veľmi sme v maj, veľmi rýchlo to odišlo a ubehlo teda a zrazu sme, zrazu sme o finále Ligy majstrov a... a fakt, že super sezóna. Ako fakt, že to, čo nám aj tí hráči vyčarovali, či už aj v, opäť v tých remontádach, v tých obratoch, aj v Lige majstrov, aj, aj, v La Lige, každý čakal, že Real Madrid zakopne, ale nezakopol. Proste išli sme, išli sme až na možno tento posledný zápas, ktorý sme hrali s Villarrealom, ktorý skončil 4-4. A, a aj tam som si povedal, že úplná pohoda, že aj teraz, keď už nemusia, hej, že už máme proste ten titul, tak som si povedal, že ten Real vyhrá proste, že, že t pripomenulo mi to tie časy ešte pred Zidanom, hej, kedy, kedy ten Real Madrid hral ešte, keď bol ten o Ozil tam, hej, s Ronaldom e pod Muriňom, že, že vedel si, že Real vyhrá 3-4-0. Ja teraz som mal ten pocit, že, že aj ku koncu sezóny naozaj, že pohodlne, že nemuseli, ale proste vyhrali, hej. A teraz už s tým Villarom to nejak neberiem nejak kriticky, alebo však aj tí hráči sa tak zmenili, že proste teraz dôležité udržiavať to zápasové tempo a tak ďalej pekne aj dostali šancu tí, tí mladí hráči alebo hráči z lavičky. A Choselu zrovna mladý nie je, ale je proste ten hráč z lavičky, ktorý, ktorý, je kvalitný. Arda Guler, čiže uvidíme, ako to celé vypáli. Uh, ja sa ešte vrátim k Bellinghamovi a možno tak on si skudak sám nastavil tú laťku hrozne, hrozne vysoko. Hlavne pri fanúšikoch Realu Madrid, ktorí si priznajme, že sme nároční aj na tých hráčov, aj na ten klub. Uh, ja by som tak premostil, že do, naj... do tej ďalšej sezóny, že, že akú ty očakávaš tú rolu jeho, alebo že myslíš, že bude taký gólový stále? Dobrá otázka. Teraz keď pôjdeme do tej predstavivosti, alebo do toho, čo tí nároční fanúšikovia Real Madrid očakávajú, tak očakávame príchod Mbappého. Je. A teraz bude <coughs> dôležité, či pôjdeme do niečoho staršieho, overenejšieho a vrátime sa k systému 4-3-3. Alebo budeme hrať to, čo nám teraz sedí momentálne a to je tá 4-4-2 alebo 4-3-1-2, dajme tomu alebo ono sa to počas toho zápasu mení. mení sa to, jesno. Mne sa páčilo, a ak môžem ešte späť k tomu Ančelo že vyzdvihnutú jeho robotu, mne sa páčilo a, trošku trošku intenzívneho striedania, aj keď nie v tých dôležitých zápasoch, kedy nás dvíhalo zo stoličky, že 70. minúta, <laughs> detko pome, dom papa. Látko už na hodinky. Ale a, mne sa páčilo to, to jeho taktické menenie. Neviem, či možno niektorí fanúšikovia keď to budú počúvať, si povedia, veď to robil aj predtým, nesledoval som to možno až tak do hĺbky, jak som si užíval túto sezónu, že častokrát som ani nepozeral na ten samotný fotbal, alebo nečakal som od toho, jak volá, keď že si, že pozeraš len na tie akcie, teší sa, ale že trošku sa snažíš pozerať, 10 ja hráči hýbu a mne sa, mne sa na ňom naozaj veľmi páčilo tento rok a preto si ma získal obrov, obrovskou časťou a chcem, aby zostal, lebo sa teším práve na to, čo bude robiť s Mbappem. Nechcem nejako predikovať, lebo teraz som... Po minulé roky som bol taký, že presne som vedel, čo očakávať. Príde nejaký hráč, kam zapadne, čo bude hrať, kde bude a tak ďalej. Tento rok nastavil latku tak, že išiel do niečoho ako keby nového svojho, prispôsobiť to tomu Bellinghamovi, ktorý teraz príde, čo sa mu perfektne vydarilo. Na druhú stranu videli sme, že niektoré tie vyspelejšie týmy, ktoré viacej pracujú s taktikou, boli často také zápasy, že Bellingham bol brutálne izolovaný, dostupovaný, kopaný, že už tá taktika bola taká, že chce to zmenu, daj mu viacej priestoru, alebo pomeď do tej 4-3-3. A toto, som, toto bol jeden z kľúčových aspektov celej sezóny, že v zápasoch, kedy bol výsledok 1-1 v 60. v 70. minúte, tak ten tým prechádzal do takej 4-3-3. Častokrát Čuameni sa vracal, alebo teda Cross, za čo musím pochváliť, Kroos tým, že teda kondične, rýchlosne by moc nestihal. Častokrát, keď horeli tie zápasy, tak sme ho videli perfektne, že vlastne on posielal toho defenzívneho záložníka, že chod viacej k 16, ja si vypítam loptu medzi tých mojich dvoch stoperov, tých si roztiahnem a krídelní hráči môžu utekať a ten Vinicius s Rodrigom idú dovnútra. Že sme to robili do takého, do takého pekného kruhu a furt, furt vlastne ten dobeh do tej akcie buď bol Bellingham, alebo tam bol Chuamini, alebo Valverde, že tí traja tam zostali. Čiže častokrát, ja keď som si pozeral zápasy spätne a stopol som si ten zápas a som si to odfotil, tak bolo nádherné vidieť, ak sme v, takých, v, takej, v takej perfektnej pozícii a vidíš toho Krossa vysmiateho stať na tom polkruhu, stredovom kruhu, že on vlastne je ten, ktorý to tam posielal. Čiže to menenie tej taktiky v tom zápase m, bolo tento rok o to viacej intenzívnejšie. A práve preto budúcu sezónu, m, keď príde Mbappé... M, ja som skôr za to, aby, aby sme zostali pri tom rozostavení, ktoré hráme, lebo to nám momentálne svedčí. Svedčí to Bellinghamovi, svedčí to Valverdemu. E, vidíme tam pre mňa potešujúci aspekt, čo amenikáma Vinga častejšie zapojovanie. Viem si tam ešte viacej predstaviť e, Brahima s Gulerom na tieto pozície, čo veľmi pomôže to, že odíde kroz. A riskol by som to tak, že ostal by Vinicu hore a bohužiaľ, Rodrigo je dôležitý aspekt, je, vyjadroval som sa, že ako čo sa týka odchodu, skúsiť ho na toho stredného útočníka a tak ďalej. Môžeme s ním variovať, ešte staré mladí. bude veľa zápasov, je dobrý hráčom do Ligy majstrov, tak prečo nie? Prečo nie ísť s Rodrigom práve do zápasov Ligy majstrov? Prečo nedať možno v určitých zápasoch väčší od ich Mbappému Viniciusovi? Môžeme to formovať takže na ďalší zápas nenastúpi Vinicius Mbappé, ale aby napríklad Rodrigo s Choselum. Je tam taká tá väčšia variácia, takže toto by bola možno moja taká predstava, že... Postaviť to okolo Bellinghama, uh, má tam tie rýchle týkadla mbappe Vinicius a zostať pri tej istej taktike. Nejako mhm. by som to nemenil. A len teda, uh, čo je zásadné a čo je dôležité spomenúť, uh, niekto mus bude musieť toho špilmachra prebrať na toho. Kto to na toho, na toho. A ako pre mňa osobne uh, v tejto roli uh, je veľmi málo hráčov. Není nikto v týme taký, kto by dokázal Zobrať si to, čo mal Kroos na pleciach, nezvládne to už ani Modrič, povedzme si úprimne, nedá to. Možno si niekto bude myslieť, že alebo... Hlavne ten Kroos je jediný na svete, Hej. svojho druhu. V rámci Ej, tohto že... štýlu jediný. Tam no, uzaj, Tam presne. Nájsť niečo takéto nenájdeš. To znamená, že tá pozícia sa bude musieť nejakým spôsobom... Bude sa meniť. Tak, vykryštalizovať. Budeme tam musieť nájsť nejaké to zlato. A akože pri tých ostrielaných harcovníkov, keď si to predstavíš, že budeš mať hore Viniciusa sa Mbappem, pod nimi Bellingham a budeš tam mať takéto zdravé jadro, že Valverde, Chuameni a budeš tam potrebovať variovať s nejakým záložníkom, tak ja som úplne za to, aby sme tam išli, že buď Guler alebo Brahim. Ako ja roky poznáš ty môj názor, tí, čo nás pravidelne sledujú, alebo čo sme úzká skupina, ja Brahima žeriem. On je pre mňa hráč, ktorý v Reále Madrid, ak by hrával zápas čo zápas, tak máme v úvodzovkách Nového Messiho, ako on ma zdvíha zo stoličky. Nie kvôli tomu, že som na zaťažený, alebo že sa mi páči to ako prístupek k zápasu, ale on to aj dokázal. Je Zobrž. dobrý, on tento rok, On tento rok mal, tiež má na dokopy nejakých 20-22 bodov pomaly. On má ano, 9 gólov, 13-14 asistencií, Zobere loptu. Teraz dal nádherný gól, dostal loptu, otočil sa medzi tremi hráčmi, nádherná šibenica. O, nebojí sa ich do súboja. Lipsko on rozhodol. Dajme Lipsko to, rozhodol dajme on, čo? vie, že je to jeden z kľúčových hráčov. Dajme mu ten priestor, dajme mu tú šancu. Veš? Takže nebral by som to tak tragicky, ale skôr by som sa snažil hľadať niekoho, niekoho, z tých, koho tam máme. A úprimne, keď budeme veriť Gulerovi a Brahimovi, tak ja si myslím, že oni sa za to oddiačia lebo nám to ukazujú. Ja mám napríklad týchto dvoch chalanov posunutých tak bližšie k bráne. A Cross nebol úplne taký ten, vieš, taký ten ofenzívny, že vieš si predstaviť to, že by si zobrali aj tú úlohu takého toho tvorcu hry, lebo, vieš, u mňa sú ako keby títo dvaja skôr taký už taký šestnáskoví, blízko hej, A Cross bol predsa len taký viac Nehovorím, že, že áno, sem tam zahral na tie šeské, ale, ale proste vieš čo myslím, že on skôr tvoril, hej, on tam ukázal tomu Vinimu proti Barcelone, že chod tam, on tam išiel, dal mu príhrávku, alebo teraz nedávno sme to videli proti Bayernu, ak sa nemýlim. Čiže vieš, že, že vieš si predstaviť napríklad v tejto úlohe toho, toho Ardu alebo toho Brahima? Viac Brahima ako Ardu. Uh -huh. A jeden dôležitý argument tomu poviem, vyrastol pod krídlami Pepa Guardiola v City a tam vieš dobre, že to je na tú uspávanku, na to hľadanie tých nábehov, na tú rýchlu kombináciu, na ten pohyb, na to, že versi na tej lopte a nájdi tam toho hráča v tej 16. -ke. Takže preto je pre mňa Brahim trošku vyzvihnutý, že viem, viem z akej školy zišiel, odkiaľ je, kde dlho pôsobil, kde vyrastol, odkiaľ sme nakoniec kúpili, nás sa poslali na hostovanie, naspäť a tak ďalej. A teraz sa to reálne ukazuje, že ten diamant sme našli, nehali sme ho rozvinúť, dali sme mu šancu, ukázalu. opäť odišiel, teraz sa vrátil a ukázal veľmi dobrú sezónu na to, koľko času dostal. A tak, Určite. ako si to povedal, v niektorých hráčoch bol rozhodujúci. Yeah. A bol ten, ktorý v tých uspávacích zápasoch, kedy bolo jedna jedna, prišiel a to úplne rozvíril. Častokrát, keď sme spolu pozerali futbal, tak si videl, že zrazu 70. minúta prišiel Kamaving a Brahim a bum, úplne iné tempo, úplne ano, iný, iný oh. systém, in, iné, iný život do toho futbalu, iné videnie toho futbalu. Spravil dve veci úplne inak, ako ten super čakal, hodil si loptu na miesto nohy na pravú, čo... Je to rozdielový hráč. Takže keď to... nabehne, tak proste áno, presne, on má ten ťah ako Messi, ako tak. si ty spomenula. A vie si tú loptu zakryť, podržať, vie ju vyviezť, vie ju urobiť kľúčku. Ťažko sa mu berie tá lopta. Videli sme to v Miláne. Jednoducho, Váce Miláno dostal tú dôveru a videli sme, že tam bol reálne špilmacher. Ano. On hrával toho stredného ofenzívneho záložníka v tej 4-3-3 a on bol ten, na, na koho sa to Miláno spoliehalo že dostal tú loptu, on si zvyhol hlavu, pozrel sa, mal tam troch hráčov a buď prešiel a on naozaj vedel pre dvoch, troch hráčov a nahral do finálnej pozície alebo sám koľko razy gol dal. Mm. Takže ja si ho tam viem predstaviť, pretože to je tá variácia, nad ktorou som rozmýšľal, že my nemôžeme, hrať, my nemôžeme teraz hľadať krosa. My tam nemôžeme dať teraz hráča a chceť to, od neho, to že ty budeš hrať to, čo hral Kroos. Nie. An. My musíme variovať. To znamená, že keď ti tam vznikne ten diamant v tej zálohe, že Bellingham, Brahim, napravo Valverde a pod nimi Čuvameni, Čuame, už ma napadlo, <laughs> tak uh, jednoducho my stále vieme spraviť to, že Bellingham s tým Brahimom sa dajú do tejto dvojice vedľa seba a za nimi budú. Že to bude čistá 4-2-2-2 mm. medzi sebou. Že on sa bude vedieť točiť. Na to má, je, je malý, tak ako bol Messi, je no. ťažko ho odstaviť, aj keď si niekto povie, že má 55 alebo 65 kg, je malý, 1,63 m, podobne, ale to sú hráči, ktoré majú nízke ťažisko a tých neodstaviš len tak ľahko od lopty, ako vysokého hráča. Takže na nom sa dá stavať rôznymi tými, tými variáciami. Čiže preto ja by som, to je také moje, moje videnie alebo sen, že pometám skúsiť s tým Brahimom. Prečo hmm. nie? Zaujímavá myšlenka. Ako... Ja som na tým, ešte som vlastne dneska nestihol uvažovať nad tým, že čo po krosovi, hej, lebo však je to veľmi čerstvé. Ale toto je zaujímavá myšlienka a určite to stojí za zmienku. Čo taký sebajos napríklad? Musíš, že odíde? dá sa povedať, že on je že úplne mimo, hej? že ako tej, tej minutáže. Teraz dobre dostal sem tam príležitosť, ale videli sme aj teraz Villara, on tam robil dosť hrubú chybu, kedy dali tuším druhý gól, ak sa nemýlim, tam pri tej uh, autovej čiare, hej, kde stratil zbyto, úplne zbytočne loptu. Ako seba je ozie typ hráča, ktorý tiež, keď dostane hernú minutáž a dôveru, tak je veľmi dobrý. To si musíme Čiže povedať. Myslím že toto je odrazom toho, že nemá tu minutáž. Určite áno. Hm. Uh, ak chce odísť, alebo ak není stotožený s tou, s tou rolou, ktorú môže mať, alebo ktorú môže budúci rok činiť nejaký ten 6. 7. záložník, tak asi ten posledný záložník pre mňa, lebo pre ním by mal byť určite Arda a Brahim, potom Kamavinga, potom máme tých zvyšných, ktorí sú štyria na ihrisku, a teda Modrič a zvyšní štyria. Ja by som bol za to, aby odišiel, stále sa opakujem. Na 7. 8. záložníka môžeme mať hocikoho z Mladej akadémie. Môžeme. Prečo nie? Môžeme kvalitných hráčov tam máme. A takisto nejak som teraz nezas nepostrehol nejaké tie špekulácie a tak ďalej, ale tak je pred finále Ligy majstrov, ešte len to všetko príde, začne sa to. Stále môžeme loviť nejaký mladý talent, 17, 18, 19, 20 ročný z Francúzska, z Anglicka a prípadne zo Španielska niekoho, kto by mohol prísť do Realu Madrid ako mladý a hrať tú istú rolu. Takže pre mňa není taká nejaká téma, ktorá by ma bolela, že či odíde alebo zostane. Bol by som rád, keby zostane, lebo furto svoje si vie zahrať, ale on je jeden z tých hráčov, na kom je vidieť, že padne tá minutáž a tie výkony idú dole. A tu keď si to porovnáš napríklad s takým Modričom, rapidne padla minutáž a každý zápas oživenie. Každý. No, 9-10. Áno, na 37 rokov klubu dole. Takže tu je vidieť ten rapidný rozdiel toho. Mhm. Ja sa vrátim ešte k tomu útoku, lebo tam sme sa bavili, aj si sám spomenul nejaké variácie, že napríklad bude hrať vinny s Embappem, Joselu, s Rodrigom a tak ďalej, ale neoznelo meno Hendrik. Tým, tým, že príde Mbappé, máme Vinyho s Rodrigom, je tam Choselu. Vieme dobre, že na tých krídlach dokáže zahrať takisto aj Brahim. Aj keď hovorím, ja by som ho radšej videl už do tej, do tvorcov, do, toho záloha, do tej zálohy, lebo tá jeho mršnosť, hašterivosť a to trúfanie nám môže pomôcť. Čiže ja, preto ja by som ho radšej stiahol do tej rozohrávky. Hendrik je pre mňa taká, taká, taká záhadná vec, taká záhadná otázka, alebo taký, taký taký záhadný pojem, že čo s tým hráčom. O, nejako ten pocit z toho presvedčenia pri ňom nemám, tak jak som mal, keď sa spomenulo meno Vinicius alebo Rodrigo. Neviem prečo. Uh -huh. Jednoducho, není to, není to pre mňa niečo, čím som sa zaoberal, alebo čím by som do budúcnej sezóny rátal. Ako, ak dostane priestor a bude to niečo, ak to bolo s Gulerom, alebo ak to je s Gulerom, že teda 5-6 zápasov dá 6 gólov, prečo nie, ja budem za. Len tam sa ti potom otvára taká myšlienka, že no, ja už by som to porovnal k tomu, že no, máme sa dobre, máme všetko, čo potrebujeme mať, tak pome vymýšľať a poďme špekulovať. Lebo, vieš, Rodrigo Vinicius, Mbappé, teoreticky Choselu. O, 4 hráči, 4, 4 úplne iné profily, 4 úplne iné osobnosti. Každý tým by chcel mať takýchto 4 útočníkov. Pretože keď budeš mať 4 rovnakých Viniciusov, čo s nimi spravíš? Vieš, alebo, či budeš mať dvoch rovnakých alebo troch rovnakých halandov, čo s nimi spravíš? Ty potrebuješ to mať vyprofilované. No, lepšie, lebo potrebuješ tak, rôzne varianty. Reaguješ na to, áno. aký štýl hrá super, aký, ako, aký či má obráncov, či potrebuješ choselu, vzduchu, či, či keď sa pre teba ten autobus zamkne, no, tak musíme hrať na centre, čiže potrebuješ tam toho vysokého hráča. Choselu ho vidíme, že bola oh, veľmi dobrá. Veľmi dobrá posila, ja som ho veľmi hejtoval a, a, a to si pamätáš. Čiže som bol tak, že som bol To bolo preklapení. strašné, keď sme Jasné, sa to dozvedeli <laughs> a že to si asi niekto robí sa. Ale aký ťah, Ale akože klobúk dole, vážne. Tuto je, toto je trošku taký uh, ref, reflex aj na mňa, že, že ako neodsudzujem nikdy dopredu, len bolo to také, také pre mňa nefutbalové, nešportové, mm. že prečo on, do reálu. Ale akože vau. Hlavne ten bek, vieš, a ten bec Ale akože vau, takisto klobúk dole budem rád, keď to zostane budúce sezónu. Ja určite. budem veľmi rád, keď to zostane, lebo je to opäť srciar, ktorý dokáže tomu klubu veľa odozdať, bojuje na tom ihrisku, žije s fanúšikmi a nájde si tamto miesto. Vieš, iné by bolo, keby dal 5 golov za sezónu, tak, tak vieš, nepotešilo by ma to, že si poviem, že no wow, ja som mal pravdu, vieš. Nič preto neznamená, ale toto ma viacej potešilo a verím, že budúci sezónu bude mať opäť, že možno 15 zápasov, keď príde Mbappé, iný bude Hendrik, ale nech dá aspoň 10 gólov, nech si zaslúži to, že tam On, dostal. to, aby to spravil, jasné. Takže, túto ten Endrik je taký, že neviem si to moc dokonale predstaviť. Ako, ak bude Ancelotti pristupovať k tomu, že bude rotovať, tak fajn. Pretože o, vyskúšame si ho ako naozaj veľmi mladého hráča, tak ako Viniciusa, ktorý došiel úplne že dohodený do totálnej vody a o, teraz častokrát vidím, že ho porovnávajú s tými štatistikami, že má nejakých 178 zápasov či koľko už dohratých a, a že dále nejakých 46 alebo 56 gólov. Fabuluje, má málo asistencií a že čo v tých iných rokoch Neymar a podobne. Ale pozrime si tie prvé dva roky Viniciusa, že Akom, v akej zostave bol Real, v akom sme boli my, dá sa povedať, že úpadku, ako sa to všetko začalo od Solariho a podobne budovať, za čo môžeme Solarimu vďačiť, že bol ten, ktorý ho tam nechal a nehalo tam trápiť a, a bučalo sa na Vinicius a podobne, ale pozrieme sa, kde je teraz. A toto je opäť veľmi pevný pilier a argument na to, že tí mladí hráči potrebujú hrať, aby vyrastli. Takže u Hendrika som taký, že príde ti mladý talent, ktorý v Brazílii búra tribúny a všetci sú z neho na meko, ale príde ti sedieť na lavičku do jedného z najlepších klubov, kde jednoducho ty nemôžeš padnúť. Ty keď sem prídeš v nejakej top forme, tak ty musíš ísť na ten Mount Everest a byť na tom vrchole a ukazovať tú formu, lebo ideš preč. Takže tuto je to také, že aby som si možno varioval nejaký neviem, španielský klub, italiánsky klub, niekde, kde by sa mohol zase vyformovať a až potom ho stiahnuť naspäť. Tuto som taký skeptický, že bojím sa toho, že čo ako môže mať on napríklad aj na teba otázku? Ako vidíš u noho reálne zápasovú prax? Koľko mu dáme na budúci rok zápasov? No pokiaľ viem, že, že jedna vec, ktorá je, že on príde do Realu Madrid, to znamená, že tam žiadne hostovanie neprichádza do úvahy, že on jednoducho bude hrať v tom Reale Madrid. A je jasné, že asi nemôžeme počítať s tým, že základ popri tom, ako príde Mbappé, to je úplná bobosť. Hej? a, a teraz je, ja, ja, ja že na tvoje slova, ktoré si povedal, lebo za mňa teraz ten hype okolo toho Endrika je oveľa väčší za mňa, ako keď prichádzali Vinícius alebo Rodrigo. Hej, lebo ten chalán, čo tam robí v tom veku, že tam ťaha to Palmeira do ich, k tomu, k tej trofeji, čo tam majú ten pohár, hej, ligu vyhrali, čiže on sem príde už s úspechmi, hej, mm. on sem príde už, neviem, on má proste 17 rokov a má 5 trofeí alebo koľko, hej, že to není sranda, to nemal ani Vinicius, to nemal ani Neymar dokonca, hej, že on je teraz porovnávaný s týmito hviezdami a, a opäť sme pri tých očakávaniach, že Chalam príde, očakávania sú obrovské od neho, ale teraz je otázne, že ako sa on vysporiada s tým tlakom, hej, že to není za mňa, v mojich očiach to není ten, ten 19-ročný vyrovnaný človek Bellingham, no. ktorý prišiel a hneď išiel topy a bomby. Súhlasím. Nie, jednoducho nie je. A obzvlášť pri tej náture tých brazílčanov vieme, že tam to môže byť hoci ako Tiago Silva, koľko, koľko mu trvalo, neviem či v, reálne vo veku 26 alebo 27 rokov sa až presadil v Európe. On neprišiel ako 17-18-ročný, bol tam nejaký pokus, ktorý nevyšiel, lebo to nezvládol a až potom po niekoľkých rokoch sa opäť vrátil a dostal sa na túto úroveň. Čiže... U tých Brazílčanov je otázne práve toto, hej, že keď príde v mladom veku, či si neuletí na tých peniazoch, na tej, na tej prestíži, na tej sláve a tak ďalej. A, a druhá vec, ktorá je u Brazílčanov, že dokedy to trvá. Hej, že tam väčšinou fakt, že o, vidíme to úka Semíra teraz, hej, že, že proste je tam úpadok v tejto sezóne. O, ja neviem, Neymar, ten už je padnutý poľa mňa 2-3 roky minimálne. Ja by som povedal tak 5. <laughs> Alebo 5. Čiže... Dobre, ale tu sme na začiatku kariéry tohto chlapca a teraz je otázka, že, že koľko bude hrať. No, základ, základná zostava to nebude a teraz to bude o jeho hlavičke, že ako sa s tým vysporiada. Hej, či sa vysporiada s tým tlakom, že zatiaľ napríklad je super, že ako to funguje aj v tom Reale Madrid s tými hráčmi, ktorí sedia, ako je Arda Guler, Brahim. Brahima nepovažujeme za člena základnej zostavy zatiaľ. A, a ako je to komunikované, tým hráčom v tom reále Madelej, ako to manažuje opäť ten skvelý Carlo Ancelotti, ktorý ovládajú tú psychologickú stranku, ktorú si tu spomenul. A celkovo, že ako, lebo napríklad zoberme si problém Vitora Roqueo, ktorý prišiel v januári do Barcelony a nehra. A dokonca jeho agent dal oficiálne vyjadrenie cez Fabrícia Romana, že, že si reálne bude hľadať klub v lete že toto asi nechceme. Hej? Že, uh, vyzerá to tak, že v Reale Madrid toto máme zvládnuté, že vieme pracovať s tými mladíkmi, vieme im to možno vysvetliť, vieme to sugerovať do nich, že počkaj, príde tvoj čas a tak ďalej. Hej, ako to to pri Ardovi, dajme tomu, že ten celú sezónu nehral, teraz na konci hrá možno posledných keď zoberiem globále, že 10 zápasov, že dostal tam nejaké šance, či už v základe, alebo, alebo na mimo základnej zostavy a proste čo zápas to gól. Hej, takže toto je otázna, že ako sa, ako sa, s tým vysporiada Hendrik, ako to pochopí, ako mu to Karlo Ancelotti dokáže vysvetliť, preto nadviažem opäť na tvoje slova. Buďme radi, že ten, ten detko náš ešte zostáva, lebo asi je, asi je najlepší na toto. Hej. To, to, ukázal, lebo nie len ten psychologický aspekt, ako pracuje on s tebou ako s človekom, alebo teda s tým hráčom ako človekom, ale ako dokáže ušiť aj tú taktiku. Hej. Že on, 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 toto je super na ňom, že on neurčí taktiku a vy hráči hrajte touto taktikou, ale on je tých hráčov, respektíve ešte myslím, že tú taktiku prišie tým hráčom. Také, aký sú, také, aké majú oni tie silné stránky, tak takú taktiku on vy, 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 vyrieši alebo im určí. No. Však dôkazom toho je ten Jude Bellingham. A hlavne je. na nich pozerá ako na tých mužov. Presne tak. Na tie personálne vlastnosti a vie na základe tých personálnych vlastností, že čo je v tých hráčoch ich vyvíjať a zlepšovať tie tie silné stránky. Presne tak. Le, lebo... A to je, to je veľmi dôležité, lebo keď to vidíš na tých športovcoch, tak nikto ma nepresvedčí o tom, že... Ja by som sa priklánal úplne, že až takému niečomu, že 95% úspechu tvorí hlava. Uh -huh. Bez debaty. 100%. To vidíš, na tých, to vidíš na ľuďoch, ktorí behajú maratóny, triatlóny. To vidíš na... Teda na športovcoch, nie na ľuďoch, ale teda na tých personách. To vidíš na... Napríklad Tyson Fury ako boxerista. Vidíme ten životný príbeh, vidíme tú muskulatúru, tú postavu, antiboxeristická postava, boli tam nejaké drogy, úplne sa na to vykašľal, pozrime sa, čo dokázal. Vieš, a to je všetko to, že to máš v hlave. Ano. Že máš tú hlavu upratanú a na základe tej psychickej pohody dokážeš to telo dostať naozaj do tých vysokých obrátok. Takže mne sa práve toto ma chytilo. To, čo som možno predtým nevedel, alebo to nebolo tak prezentované ale tento rok naozaj niekoľko tých rozhovorov, niekoľko tých mimošportových rozhovorov, že si ho zobrali na rozhovory rôzne a tak ďalej. Vznikali z toho rôzne rílska, rôzne v tejto mediálnej dobe vyjadrenia, videa a tak ďalej, tak naozaj povedal veľa takých pekných slov, ktoré nielen mňa ako človeka posunuli dopredu a mne otvorili oči, ale celkovo otvorili to vnímanie na ten samotný futbal, vnímanie na tú taktiku, na tých ľudí, ako sa na nich pozera a úplne čo ma prekvapuje a v čom som to potom videl, uh, nikdy som nevedel pochopiť, prečo on reaguje počas zápasov tak, jak reaguje. A že boli rôzne situácie, kedy sme otočili vtedy magická nos proti City, magická nos proti Parížu a jednoducho on si hodil tie mentosky, otočil sa a veže. A to až na to tak pozeráš, bo... Vidíš sa v tom, v tom kľude, že to je niečo, čo máš aj ty za vzor, že by si tak chcel nielen životné situácie, športové, profesor, pro, profesné, rodina a tak ďalej situácie zvládať. Že jednoducho nenechať sa stiahnuť tým davom, nenechať sa stiahnuť tými emóciami a podobne, ale ísť do toho s tým, že veď toto bol ten cieľ, toto som chcel dosiahnuť a ostávam stále ten keep calm, byť úplne v kľude, otočiť sa a pokračujeme ďalej, lebo je to stále naša robota, stále s tým pokračujeme. Vieš. A toto je, toto je, to, čo ma tak veľmi presvedčilo o tom, za čo mu veľmi ďakujem a dôverujem mu do tej budúcej sezóny, že, že nás stále má kam posunúť. A toto, čo je on, že vieš, my sme tu pindali na Krosa, my sme tu pindali na Lukasa, my sme tu, vieš, a on dá sa povedať, že on im dôveroval, mm -hmm. hej, že on, on, naozaj, že to, čo on robí, je dôveruje tým hráčom a on je presvedčený o tom, že tí hráči, alebo tú jedenáctku, ktorú pošle na, na to ihrisko alebo tých hráčov, ktorých nasadí on počas zápasu, tak verí im, že ten zápas vyhrajú. Uh -huh. Toto je ten rozdiel, hej, že my, my, si tu popičujeme, hej, všetko, hoci čo, ale proste on im verí, on je ten Ancelotti, ktorý si dá tie mentosky, pošle na ihrisko tú a tú zostavu a on nerieši, čo to okolie, že toto je fakt, že s týmto sa vysporiadať, s týmto tlakom zvonka, ešte dá sa povedať, tak nie je to ľahké, ide si svoju cestu a už to nie je náhoda. Aj ti Rianri to, to povedal. Už to, nie je že to, je, to je real Madrid. Už to nie je náhoda. A, to a nie je... je to náhoda, pretože on pracuje s ľuďmi. Naozaj. Tak. On, on pracuje s ľuďmi. S osobnostiami, s ľuďmi a až potom niekde to tretie, štvrté miesto si športuje, s futbalista. Piskne sa do bišiavky a vtedy si ten futbalista, ktorý má čerpať z toho, aká si osobnosť ako ťa mentálne nastavil, ako máš tú hlavu nastavenú. A toľkokrát no, prehrávať a aj takto vyhrať. A to je A to je tuto. No. A to v tom to momente, to vieš, že ty máš 90 minút na to vieš, nemáš, že, tri týždne na to, aby si to napravil. Ty tak. si v tom zápase, kde byť 90 minút a, a tí hráči, vieš. A, a presne toto je o tom, že ja som to tuším spomínal aj v minulom podcaste, že Jude Bellingham mal rozhovor po tom zápase s Bayernom, keď sme postupili, že redaktorka sa ho pýtala, že ako sa vysporiadava s tým tlakom. A on, že nič príde do šatne, pozri sa na modriča, pozri sa na krosa, pohodička, klídek, vybavená. Nemám žiadny tlak. A to je extrém, hej? že už len kvôli tomu, že tie persony tam sú v tom klube, v tej šatni, už to je to, ten symbol toho tej energie, toho, toho pozitivizmu a všetko toho okolo toho. Čiže je to akože fajn. Je to akože fajn. Čiže... Naposledy sme to zhodnotili, keď sme išli teraz naposledy z, z Piešťan, že teda zažívame prime time Fú. v rámci Realu Madrid. Fú. Fú. A ja som spomínal na to, že vlastne tie moje školské časy... Keď sme teda, alebo teda keď sme prekladali články a, a sa spolu fungovalo, tak bolo také, že ježiš, ideme hrať s Barcelonou, aby sme nedostali 4-5-0 a tak ďalej. A potom zrazu ti príde to Galaktiko, Ronaldo, Benzema, a Bale a čakáš na ten úspech a čakáš a čakáš a to nechodí a nechodí a zrazu bum. Prišiel až v 2014. 2014 nejaký, nejaký ten prvý boom a odtedy... 16, 17, 18, Aha. 22 a tak 10, ďalej. 10, 10, 10 uh, finále, alebo teda 10 krát sa hralo ešte v finále Lígy majstrov, a my sme opäť krát vyhrali. To je, to ješte, je tak, že, ako byť nastavený, dva razy každý druhý rok si pozrieš v kľude finále Lígy majstrov a vyhráš. je sila to, Ako vieš, že to, je to fajn, je to fajn, že sme v tomto období, že môžeme fandiť tomu najväčšiemu klubu. Je fajn, že my sme z tých, ktorí sme si ho nevybrali, že lebo sa niekomu darí, ale že to máme naozaj, že od veľmi nízkeho veku. A to je, to je na tom také pekné. Tak zažili sme si aj neúspech. Hej, no my sme to... nezačali fandiť Realu, keď začali vyhrávať Ligu majstrov. To nie je. My, my sme už stará garda, dá sa povedať. Už, už predčasom sme začali, čiže to je, to je OK. A čo sme sa ešte bavili uh, osobne, keď sme išli z tých Piešanov, keď sme boli v tých Piešanov, je to, že keď aj prídu tí hráči súpera na to Bernabeu, mm -hmm. aj, aj teraz Bayernisti, boli tam proste fotky, videá, ako si pozerajú to Bernabeu, či sa oni už nedoserú tam že vlastne my sme v reále Madrid, my nemáme o čo prísť. Keď prehráme, prehráme s so odsťou, ideme domov proste. Hej, že, čo myslíš, že tento faktor, že či tam je, že či to ovplyvní, lebo však prídeš tá chodba tam máš proste tých hráčov, ako, ako tá fotka ikonická, hej, keď Vinicius fotil Bellinghama a pri tom gole, ktorý dal v La Ligue v niektorom zápase, hej, že vidíš tam tieto fotky, vidíš tam tie trofeje všade Liga majstrov či už to nie je taký ako keby psychologický blok pre tých, pre tých, súperov tam, čo prídu, hej, že už toto môže byť taký, taká prvá stopka. Niekde som, niekde som čítal a zachytil, aj s niekým sme sa o tom bavili, že o, ak si porovnáš 5 rokov dozadu, tieto chodby tých futbalových štadiónov neboli na takej úrovni, ako sú teraz. Pozrieš si City, Arsenal, Real Madrid, nový štadión, uvidíme Barcelona, s čím príde a tak ďalej. A že je do toho zapájaných veľmi veľa architektov, dizajnérov v spolupráci práve s týmito psychologickými aspektami, že čo dá na tie steny, hmm. ktoré úspechy, v akom momente, v akom zlome, akých hráčov, či to bude na začiatku, na spodku. Myslím si, že to rozladí určite všetkých hmm. tých hráčov. Hmm. Ani nie tak rozladí, ako ich to navodí tú nervozitu, že si to predstavia, že si pozrú, že však my teraz chádzame na Santiago Bernabeu, na štadión najlepšieho klubu na svete 21. storočia. Je to tak, Je to tak. Jasno a veš vindu von a teraz tá atmosféra, všetko okolo toho, tak myslím si, že... Nemyslím si, som presvedčený o tom, že je veľmi málo hráčov, ktorí vstúpia na ten štadión a sú kľudní. Jeden z tých mm. hráčov bol napríklad Messi. Mm. Ten mohol vstúpiť kde ten bol stále svoj a bol tak, Ten mal svoju bublinku, svoj tak, svet. tak, no. ale myslím si, že... 10 z 11 tých hráčov tej základnej zostavy, keď vstúpe na ten štadión, tak sú nervózni. Mm. A to vidíš na tých pohyboch, že častokrát stoja, trasú nohami, žmolia si tie ruky, pozerajú, jo, čakajú na ten tam. moment, že už pomehrať hrať futbal, lebo už vidia tých fanúšikov a tak ďalej. A ešte teraz, keď je tá strecha zavretá, hukot ja. na tom štadióne, to som ešte nezažil, ale a tie remont... to zažijeme čo skoro. Tak verím, spolu. že hej, a tie remontády. No. Ako, vieš, oni, Vieme, videa, vieme, už, vieme si predstaviť a máme skúsenosti, ako funguje ten profesionálny futbal, že teda oni pozerajú tie zápasy, oni sedia, oni prídu skorej, keď sa hrá to, to semifinále alebo to štvrtfinále, študujú si, rieši sa tam nejaká taktika, pozerajú si rôzne situácie, čiže Určite tam padne aj taký nejaký ten názor alebo tá psychologická, že dávajme si na to pozor. Veď Real Madrid je ten, ktorý dokáže otáčať zápasy. Je to určitým spôsobom magický štadión a tak ďalej. Takže ö, nemyslím si, že tam idú s nejakým tým faktorom, že nebudú v stresovej situácii, alebo že sa do tej stresovej situácie nedostanú. A v tomto uh, vždy boli, ja si to od malička pamätám, aj nám to vždy bolo štepované, že vlastne domáci štadión nie domáci štadión. Tu si doma, tu máš to ihrisko naučené, tu vieš, kde je každá jedna čiara, aké to má rozmery, kde si môžeš čo dovoliť, lebo si doma jednoducho, Presie, to je tvoj tak. domáci stánok. A z toho, z toho psychologického hľadiska by si mal ťažiť ty. A čo by som chcel ešte spomenúť je, uh, môj taký osobný názor je, že sme tam, kde sme v tomto roku, aj skrz toho, ako sme na domácom štadióne komunikovali s fanúšikmi. Fú, To je vec, ktorá ja mám takisto zimomriavky z toho, lebo keď som videl na tých hráčov, že uh, oni si ten futbal za užívali, za druhák 8 z 10 z klubov, keď prehrávajú, tak sa položí. A ide si len tú taktiku a rýchle chcú zobrať loptu, ale my sme prehrávali zápasy a my sme vedeli, že tí hráči jednoducho došli k tým tribúnám, zdvíhali ruky, pýtali si tých fanúšikov, pomôžte nám vás. mať. Robili to hráči ako Bellingham, že je to s prepačením zasran 19-ročný, v top klube, na začiatku svojej, verím, že asi najbohatšej a najlepšej kariéry, že môže byť najlepší hráč a komunikoval s tými fanúšikmi, pýtal si ich, bol proaktívny v tom vyvolať nejakú emóciu, energiu, nabudiť tých svojich spoluhráčov a toto. Uh, ak mi rozumieš, to sú všetko len psychologické ťahy. Ano. To s herným štýlom a s taktickým štýlom nemá nič, to je všetko len tá psychológia. Hmm. A to je to, čo v tebe nabudí ten adrenálin, to, čo ti zdvihne ten výkon a z čoho môžeš ti následne ťažiť. Čiže toto bol pre mňa jeden z tých najdôležitejších vecí, tá komunikácia s tými fanúšikmi, uh, tá interakcia na tom ihrisku. To, ako sa oni dokázali odozdať tomu a, a dokázali sa nepoložiť, že... Je to stále banda mladých hráčov. Jediný, kto tam vytrčal, bol Kroos. Alebo teoreticky Kroos, na čo tá obrana. Karvachal, Vázke, ale, ale to, čo ti tvorí, uh, hovorí sa najlepšia obrana je útok, ale to, čo ti tvorilo tú... tú uh, to, čo bolo tým topom, v rámci celej sezóny to bol celý ten útok, tá spoluhráča práve toho Bellinghema, že chodil tam, kam mal, častokrát si ho videl v peťke, že čo ty tam robíš, tam má byť Rodrigo Vinicius ale práve on tam bol, tak toto bolo podľa mňa takéto najdôležitejšie, že čo, čo ich tam stiahlo a čo nám rozhodlo tú sezónu. Inak dôkazom toho je aj fakt, keď dali gól, alebo, alebo aj Rudiger tu penáltu a tak ďalej, že oni skočili do toho, dáv, mm, mm, doslova, hej, že oni... V tom momente si možno ani neuvedomovali to, to aj riziko, ano, ktoré sa tam prichádza, ale oni sa tam jebli. A, Normál, to, a že... to si zober, že 5 rokov dozadu pri tej najväčšej RS sme nezažívali. Ano. Ty si nevidel Ronalda, že by skočil s Bale Bejla a podobne. On si tam maximálne sadol na to zábradli, dal si he, tie ruky, presne, bol blízko he. nich, ale teraz vidíš tú interakciu, že oni idú k tým fanúšikom, oni, tam oni obimajú, sa dotknú, áno, oni presne, sa hodia. Si ruky. Vy ste to videli, ty si to no. zažil v Chelsea. Uh -huh. Niekedy vám vlastne nabehlo, že už tam sa to začalo, tie 2 roky dozadu, 3 postupne. takže toto bolo pre mňa také na tejto sezóne veľmi pekné a jeden z tých najväčších stavebných kamenov toho úspechu, že tá interakcia a vlastne to, že tak mladý tým sa nepoložil, ale práve preto sa zomkol, vypýtal si tých fanúšikov a oni, oni, podľa mňa vedeli, že to je to, z čoho môžu ťažiť a čo im môže veľmi pomôcť. A pýtali mm, si to. Mm. Veď keď vieš, že ti niečo robí dobre, tak si to vypýtaš. No, a to jasno. je tá interakcia. A musím pochváliť Viníciu sa zaposlených, odskakujem od témy, musím pochváliť Viníciu sa za posledné obdobie možno dvoch mesiacov, mesiac a pol. Je to lepšie. To je brutálne. Akože ja neviem, či si dáva Lexaurin s Tramalom a zapíja to s vodkou pred zápasom alebo čo, ale akože klobúk dole. Na pár výnimiek, lebo veď, ty sa nevieš zmeniť ne? ty nevieš takto si otočiť, jasne. alebo vypnúť si nejaký gombík agresivity, nervov, komunikácia a tak ďalej, to chce čas. Ale ona si naozaj začala chodiť psychológovi, lebo ako wow, Mm. Robí mi radosť, tomto mi spravilo veľmi veľkú radosť, že odpískané otočil sa, začal kráčať, žiadna interakcia. na interakcie nebudem si všímať rozhodcu a tak ďalej. A vidíš, že tie výkony šli rapidne hore. A prečo sa o tomto nepíše? Písalo sa, keď robil opičky, písalo sa, keď robil zlé a zrazu, zrazu to napravil, je to evidentné a zrazu je ticho. Ja mám, ja mám na toto taký jeden pekný príklad. Uh, tak ako to Einstein hovoril, keď napísal tých 10 príkladov na tú tabulu, a keď napísal ten 8, kde bolo, že 7 plus 1 je 9, jasne, jasne, jasne. tak vtedy sa tí všetci ano, postavili a začali mu ukazovať, že... Ale Sme prirodzení negativisti. Presne tak. Veš. To je ego, ego každého človeka ano. v tej psychológii, je tak definované, že teda on to ego si pýta, to negatívne, ano, žijeme tým ano. negatívnym, to ohovávanie a tak ďalej. Nevíko. Presne tak, závidenosť medzi, medzi očami a tak ďalej. Čiže aj uh, jednak to a jednak druhá vec je, čo ti robí Bulhár? Negativizmus. Jasne. Čo máme v televíznych novinách? Negativizmu, negativizmus, negativizmus. A, 19,50, dáme tam pozitívnu správu, že Joško Tribula či Janko Tribula bol na horách. niečo pekné, zelené, upokojiť. Ale Alebo sa kozíčky narodili. Tak, 99% je negativizmus. Ano, ano. Čiže preto sa o tom nepíše. A je to smutné. Dobre, ale som rád, že sme si to tu pomenovali, lebo ten výsledok je evidentný. A našťastie sme sa dočkali toho, aj keď už niektorí neverili, hej, že toho sa vôbec dočkáme ale Vinícius je poslucha, veríme, že mu to zostane čo najdlhšie a, a že z toho najhoršieho von, aj keď dobre, nemal ani on ľahkú situáciu. Mm -hmm. ej, je to proste chlapec z Brazílie, a neustále rasisticky napádaný ľuďmi, proste všetkými štadiónmi, ale, ale ak s týmto dokáže pracovať, tak ja si myslím, že aj ten rasizmus na jeho adresu stupne, ej, lebo aj to je podľa mňa dosť veľký vplyv na to, aj on ak nerobí, tie šaškoviny, tie opičky, tak jednoducho to trošku stomí celkovú tú situáciu v tom Španielsku. Ako on mal jednu z najťažších situácií, to mi nikto nezobere, lebo on naozaj ako 18-ročný prišiel s tým, že teda končila sa Ronalda, prišiel Hazard, alebo bol Hazard, že teda Hazard, Hazard, ten bol viac menej zranený, tak koho? Tak minicius mm. A vidíš, že tie zápasy boli na začiatku otrasné, to keď si pozeraš tie videá. 5 metrov a vedel. Teda. lopta na 25. radu no, rádu no. a nevedel zakončiť. Ano. Ako bol stále rýchly, vedel si hodiť len tú loptu. To bolo celé. Ano. Ale teraz na nám vidíš, triky, fintičky, samba, hodíci. Ja, Ale teraz mu nezoberú. Kým, norm... kým, ich sa točí no. teraz ešte, ten, ten, chodí do prátru. No, Ej, kým ich sa točí. Kým ich sa točí, ten chodí do na centrifugu opačne, aby si vyrovnal hlavu. Akože, ako klobuk dole. Ale stále je to ten argument aj na to, čo tvrdím, že tí hráči potrebujú hrať. Tí mladé talenty vzniknú kvôli čomu. On nevznikne len tak doma v obývačke pri PlayStation, on vznikne tak, tak jak vznikol Kamavinga. V Lille od 16, či od 17 rokov. 17 rokov on má, neviem, či on není držiteľom niektorých z takých tých kvázi rekordov, že on odohral ako najmladší hráč najviac zápasov v Lige 1. Môže On nejak 34 máže, alebo koľko zápasov, že plnú, plnú palbu hodil v 17 rokoch ako defenzívny záložník. Takže takisto, klobúk dole. Prečo vyrastol, prečo je v reále, lebo niekde hrával. Jasne. Čiže potrebujú tí mladí hráči, aby hrávali. Dobre, super. Myslím si, že sme celkom dobre pokecali. Aj takto, uh, offline-ovo, keď ja je to som... jubilejný 50. podcast. Ja ano. by som sa vžil do tej role moderátora tiež trošku, že nechaj ty porozprávaš. Uh, čo finále Ligy majstrov? Finále Ligy majstrov. Uh, vieš čo, poviem ti tak, že jediné z čoho ja mám strach uh, v rámci toho finále, ale že veľký strach, sú fanúšikovia Borussia Dortmund. Uh -huh. Ani nie tak tým, ale tí fanúšikovia. Že tohto sa obávam, to bude proste peklo, ako... Teraz vyhlasil Sebastian Kell, bývalý hráč a zároveň teraz tuším aj riaditeľ Borussia Dortmund, že Londýn bude čierno-žltý, áno, bude aj biely, ale, ale, ale to, čo dokážu urobiť, mm -hmm. aké peklo dokážu tí nemeckí fanošikovia urobiť, ja sa tohto obávam, že síce to Wembley bude pol na pol, ale... Neviem, fakt mám strach z tých fanúšikov, že oni proste dokážu ten tým nakopnúť a tak ako to funguje aj v tom, v tom signáli doma parku, proste je to famozné, bude tam určite pochod, bude to, bytka to bitka dvoch skvelých tímov, aj keď mnohí povedia, že, že Borussia je slabá, neviem čo, áno, Bundesliga im nevyšla tá liga, alebo tá sezóna podľa ich predstav, Uh, ale v tej Lige majstrov mali... áno, tiež si môžeme povedať, že mali, mali slabšiu tú, tú vetvu, cez ktorú prechádzali, ale proste sú tam, ja to beriem tak, že sú finálovým tímom uh, a v finále sa hrá na 90 minút, nie je tam žiadna odveta, čiže stať sa môže naozaj čokoľvek. Real Madrid má výhodu takú, že sú skúsení, teraz sme sa bavili o tom nedávno, mm, že vyhrávame tie ligy majstrov, sú tam skúsení hráči, je tam ešte ten faktor Tony Cross, že končí. Na opačnej strane Marko Royce, ktorý končí a posledným zápasom za Borisio Dortmund bude finále ligy majstrov, čo či, fakt, že famózne. Čiže budú tam hrať aj takéto, to, že vedľajšie roli, aj takéto obrovské milníky pre jednotlivcov, pre tých individualistov, ale tak vieme, že aj z Realu odídu viacerí hráči, bude to pre nich fakt, že posledný zápas, ako napríklad, myslím si, že na čo naozaj odíde. Uvidíme ešte, čo sa v rámci tej, toho leta objaví. Bude to podľa mňa dosperné leto, už keď sme pri tom. No ale tá Liga majstrov, však v podstate budeme mať mimo asi iba dvoch hráčov a to je Chuameni a Alaba. Čiže dá sa povedať, že sme v plnej sile, aj keď ten Chuameni je fakt, že veľká strata. A ako hral, ako dôležitú úlohu už zohrával v tejto sezóne najmä, tak je deti ešte ťažko akože nahradiť, ale našťastie tam máme toho Kamavingu. To povedať, je, máme tam akože Kamavingu, Uh, ktorý hrá dobre. Uh, on keď má vlastne na tom pivotovi, keď je a má ten priestor pred sebou, tak dokáže zahrať, dokáže aj rozdať lopty, dokáže vybojovať. V tom vypichovaní lopty, kokos, akože ten chlapec, čo robí. A on je veľmi dôležitý, a veľmi sa mi páči v tom, že on sa vôbec nebojí. No. On no. dokáže tancovať, urobil koľko Zidanov, A no, no, no. no, on, no. on dokáže z tej defenzívnej činnosti zrazu spraviť útok, Ve, že No. To, čo občas mal Casemiro len v jednom roku, taký prime time, že on si nebojol seknúť loptu, nebal sa seknúť loptu, no. pozrieť sa a náhrať a rozohrať. A toto je Kamavinga ešte krát 4. Áno, áno. áno. defenzívno tvorivý útočný záložník, áno. že... Akože wow, v tomto wow. A ne že on je z gumy, lebo mm -hmm. on aj práve, že on podľa mňa preto vie vypichnúť loptu, lebo on, on hoci ako je, on má takto skrúčenú nohu, ale on ju vypichne, mm -hmm. proste on hoci čo urobí, že úplne ako, ako, nechcem sa ho doklieť, ale ako taký hybrid v dobrom slova zmysle, že naozaj urobí hoci čo a je ako z gumy, fakt. Čiže myslím si, že, že tým máme kvalitný na to, základná zostava je u mňa otáznik na tej stoperskej pozícii. Militao mňa osobne nepresvedčil tieto posledné zápasy. v ofenzívnej činnosti áno, tie hlavičky tam má, tie nábehy to áno, ale v tej defenzívnej činnosti aj urobil tam nejaké chyby proste aj v týchto posledných troch, štyroch zápasoch, čiže trošku sa obávam, ako fakt by som ja osobne uprednostil toho náča do finále. Hej, tým, že Čuamen je mimo, čiže nemôže zaskočiť na tom stoperskom poste, čiže išiel by som do toho náča a s Rudigerom, ten má brutálnu sezónu, životnú sezónu by som povedal aj také z toho vocovského hľadiska. Aha. Kraje tam sú jasné, hej, Karvachal Mendy, ferlandy Mendy tiež, u mňa bol na odpis a zrazu vidíš, toho sme nespomenuli, mm. ale proste, ty, kokos fakt, že opäť, Ancelotti neustále, ja si to pamätám, že aj tie tlačovky prekladám na náš web, dva roky alebo tri roky neustále tvrdí, Ferland Mendy je najlepší obranca na svete, na ľavej, na ľavej strane. A áno, možno, možno, sa to zdalo ako prehnané, ale fakt, keď si pozrieš tie čísla, že koľkokrát prejde cez neho útočník, hej, že za posledné 3 mesiace asi 5 krát, či koľkokrát sa to stalo. Ja. A to sa báme, že aké zápasy máme za sebou so sityčkom Liga majstrov, La Liga. A on je teoreticky po ťažkom zranení. Aj po zranení. On nie presne, tiež, tiež, vynechal nejaké zápasy, presne tak. No ale uh, obišiel si jednu dôležitú pozíciu. Brankár. Brankár. Ježiši Kriste. Vážne. A no, tu neviem, či sa stretneme v názore. Myslím si skôr, že nejako áno. Viem, poznám tvoj názor na túto otázku, Lunín, lebo si to za tú celú sezonu, že vďaka nemu sme postupili. Tak on si ju vychytal. Mm. To je pre mňa taký ten, ten aspekt toho, že on si ju vychytal a ja sa neviem nejako vžiť do toho, ako psychologicky by išiel nastavený Kurto a do zápasu do finálových Ligi majstrov. Vieš, lebo ako, áno, Ancelotti sa vyjadril, Kurto aj tam, kde je, je najlepší brankár na svete v poriadku. kto nevie, kto je Kurto a nech si pozrie finále s Liverpoolom. <laughs> jasné, jasné. Ale to je to, čo sa stalo, to je to, čo bola minulosť. Takisto je minulosť aj to, že bol hmm. zranený. Ale tam, kde sme my teraz, sme na základe výkonov Lunina, ktoré na to, čo málo on v tej minulosti odchytal a zrazu do akej vody bol hodený, tak nás akože brutálne jasné. nás podržal. Aj tie penalty. Ej, klop, ako veš, to, sú, to sú veci, ktoré, ktoré sú aj psychologický aspekt že ja možno aj tým, tým našim fanúšikom ktorí nás teraz budú počúvať alebo budú rozmýšľať na toto tému že, že vžite sa do tej situácii že mm. ty si oddrel zápas čo zápas že ty si bol tá dvojka ktorá je vždy pripravená je ready to use, že teraz ideš a chytáš vychytáš to tam vychytáš tam ligový titul vychytáš tam, vytlačíš kepu ktorého niekto pred tebou ešte, dá sa povedať, lebo mne to tak príže, že... Ten on mal byť jednotka? Ten kepa bol tlačený do tej, ano, že teraz ano, ideš, ano. lebo my tomu Luninovi neveríme. Áno. Vytlačil kepu a zrazu príde v finále Ligy majstrov, uzdraví sa ti kurto a po celej sezóne zranenej. A teraz v jeho hlave idem do finále, potom ako som celý rok nič nemohol pochytať, lebo ťažké zranenie. Nie. Odchytal teraz dva zápasy a teraz pôjde do finále. A ja v Luninovej hlave, ja som nás tam dostal, ja som vychytal ligový titul, vychytal som, vychytal som Ligu majstrov, keďže keď pak sa nemilím, chytal tie poháre, ano. aj super poháre, aj, aj, aj Copa del Rey, potom, tam sme zrovna neúspeli, Jasne. on chytal tam, kde sme uspeli, tak ako, nemal by som jediný dôvod na to tam dávať Kurtoasa, hmm. lebo pre mňa tá minulosť nehrá absolútne rolu, to bolo. To, že ťa to ovplyvňuje, to, že si vykryštalizovaný ako najlepší brankár, áno, v poriadku, rešpektujem ho, super. Je to, je to jednotka na náš budúci rok, akože to ja skôr to, ja som rád tam, na jednotku budúci rok, ale no. s tým, že Lunin musí chytávať. Mm -hmm. Po tomto roku Lunin musí, musí chytávať. Yes, lebo to je opäť nástupca, ktorý tu za dva roky môžeme mať na sedem rokov brankár. Ale on je, áno, on je aj taký otvorený, že on veš, bude počúvať aj iné podoky. Ale tým jasne svoj... naznačuje no. to, že veď vy ma tu máte, ano. videli ste, čoho som schopný, tak buď si ma tu bude niekto ano. vážiť a buď ho, či zaplatí, dámu časovú prax. A tak ďalej a bude to nejaká budúca hodnota klubu. Ale teraz je to finále ligy majstrov a ja za mňa, mysl... mám taký pocit, že ne... že viacerí sa so mnou nezhodnú ako zhodnú, ale ja za mňa ako v hlav... v... v hlave trénera musí tam ísť Lunín. Z toho... z toho psychologického hľadiska tam musí hlunin aj kvôli tým hráčom, ktorí celú sezónu s ním odohrali. Jasné, no je to ťažká situácia. Je to ťažká situácia, ale Hovorím, u mňa napríklad osobne bol je väčší otáznik nad, nad tým stoperom, či Militao alebo nie Militao, lebo za mňa je tutovka, že kurta bude chytať v finále. Hey, a ja teraz nehovorím to, že, že, že to chcem, ale že to tak bude. Mm. Vieš, že všetko tomu nasvedčuje. Či to chcem, zase sú tam také dva, dve varianty. že Ľudské hľadisko hovorí, že Ludin zaslúži si to a tak ďalej. Ja, nie len ľudské. Ja práve preto, prepáč, že ti Aj sa do reči, ja sa ale ja práve preto, o čom sme sa bavili o Ančoletom, mm. že o, rozebera tých hráčov ako personu, ako ľudí, tak vieš, že tu z toho ľudského hľadiska mi to príde, ľudsko-človekovské, mm. pr, alebo aby som mm. sa vykladal toho, že, že veď... Ma, patrí ti to tam, mal by si mm. tam byť, vieš, máš tam tú podporu a ten ľudín to odchytá. Mm. Ako odchytal tých zápasov, teraz kvantum, pozri si tie zákroky, veď videli sme kopec tých zostriov, že má to v sebe, je dobrý. Ano. Mal tam aj dobrý príklad. Kurto a sa roky pri sebe, pri ktorom sa určite zdvihol, lebo ho zdvihol. Ale práve preto, že keď Dančelo k tým ľuďom, ľuďom, lomeno futbalistom pristupuje tak, ako pristupuje, tak ja si myslím, že on by mal mať v hlave jasne dané, že že psychologický ťah povedať, že Kurto je na to úrovni a tak ďalej, ale do finále musí zlunieť. Ja som zvedavý, lebo hovorím, že všetko tomu nasvedčuje, že Kurto bude chytať ano. a možno nám vytrek od Curán a bude tam ľudí, ja, bude, že som... ako hoci čo tam môže byť, hoci čo. Bol stotožený s touto druhou variantou. Ale proste za mňa je Kurto a najlepší na svete a je, je brankár úspechu, proste s ním, s ním sa vyhráva. Mm -hmm. aj, ukázal to aj v belgickej no, reprezentácii, ukázal to aj v Reále Madrid a tak ďalej. Všade, kde bol, tak proste bol úspešný brankár jednoznačne. A také druhé hľadisko, že neviem, či tie posledné 3, 4 alebo 5 zápasov, koľko odchytal, či je to skutočná skutočné presvedčenie o tom, že, že áno, je späť. Neviem, bol tam ten zápas. 2 zápasy odchytal, nie? Dva? Mne sa zdá, že len 2 alebo tri, maximálne. Alebo tak tri, dobre, to je jedno, hej, ale, ale ide o to, že je to nízky počet, či je to 5 alebo 3, je to nízky, je to nízky, počet, nízky počet na to, počet na aby ťa aby aby alebo... ja presvedčil o tom, že či je späť. Bol tam jediný jeden zápas, kde mal 10 zákrokov, hej, kde, no, tie zákroky boli dobré, ale neboli to také, že proti Liverpoolu v kde finále. Bolo to Kádizu hej. vlastne, nie? Ano, doma. Áno, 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 keď tam vlastne mal tých, tých, vlastne to bol aj rekord v počte zákrokov u re, brankára Realu Madrid od neviem čo, od roku 2014, ak sa dobre pamätám, že naozaj, že dávno nemal Real Madrid takže že 10, 10 strieľov v Lige na branu, ktoré, ktoré musel zasahovať brankár. Takže neviem, no bude to ťažké, bude to ťažké, ako môžeme tam očakávať, hoci čo, ja dávam 80% tomu, že Kurtová bude v bráne a, a ja neviem ani, takže ja osobne neviem, že či, či ten Lunín alebo Kurtová, ja to mám 50 na 50, vieš, úplne, že je to si to taká diplomatická odpoveď, ale, ale nenahnevám sa, keď to bude Lunín, lebo si to zaslúži, tými výkonmi a súhlasím s tvojimi slovami. Ale nenahnevám sa, keď to bude kurto, lebo, lebo proste je to náš brankár, aj keď dobre 10 mesiacov nehrá, alebo 9, ale je to úspešný brankár, ktorý, myslím si, že brankár to nemá až také ťažké vrátiť sa po takomto ťažkom zranení, aspoň to je taký môj vnem, ako dajme tomu ten hráč. No určite. Hej, má to o to niečo ľahšie. Má, to, má o niečo ľahšiu situáciu. Je fyzicky menej náročný, vystaveným, menším tým kontaktom a tak ďalej. Tam je to viac menej sa vrátiť len, len do, toho, do, tý, do toho čítania, čítania Áno. tej hry a do tých reflexov. Tak. A do tých štandardov. -tý. Tam ak ťa obrana podrží, tak, tak už tak. to je 70% tak, úspechu, tak. 30% je potom bránka, báme sa o tom. Tak, tak. Čiže uvidíme, necháme sa prekvapiť. A potom ten zvyšok to poznáme. Hej. Tam bude proste Bellingham. Belý gól, verím, Belly že aj nejaký gól strelí. Bude tam Vinicius Rodrigo. Valverde. Bude tam Kroza Balverde samozrejme. Takže, a Kamavinga. A sme spomenuli. Verím Už, čiže, čiže takto. Výsledok? Hmm. Nestačí 1-0. <laughs> nech vyhráme, hlavne nech vyhráme. Ja by som ťa chcel doplniť v tých aspektoch, čo si hovoril, že, hm. že jednak súhlasím s tebou s tými fanúšikmi, ale uh, Bojím sa, že toto finále bude také finále, ako sme mali s Liverpoolom. I že o, nikto nám neveril, pretože išla mašina menom Klopp a Liverpool, o, stop hráčmi ako Salah a Mane s výborným Trentom napravo s perfektnou zálohou, ktorá tvorila Milner ako neuveriteľné výkony na jeho vek. Že sa to nám to karma kar vráti. Kar ani ne nemá nám akú karmu, mm -hmm. nebral by som to tou karmou. Ale bol by som tam veľmi opatrný, pretože uh, Dortmund ide do finále s tým, že nemá čo stratiť. Oni reálne nemajú mm -hmm. čo stratiť. Mm -hmm. Oni môžu podať životný výkon na to, aby dosiahli niečo, na čo tak dlho čakajú, čo mali naposledy v 2013 s Mnichovom. Dobre si pamätám? Ano. 13? Tak asi, áno. Nemajú čo stratiť. To znamená, že oni môžu ísť viacej kľudní a viacej vyrovnaní. Pretože každý očakáva, že Real bude ten, kto bude diktovať tempo, kto bude určovať hru a tak ďalej. My práve, že naopak, ešte neprehráte finále. Vieš? Každý, A raz ho prehráme. Každý to očakáva. Prehrá, raz ho prehráme. Raz vieš, ho prehráme. Jako, verím, že sa to nedožijeme <laughs> teraz. Že sa toho nedožijeme, ale ale uh, môže to raz prísť. Môže. A vieš, keď by ideš do finále s Manchester City, tak si aj ty trošku taký v tom vyrovnaný, že fuha, toto bude ťažký kolík. Alebo, ja neviem, Barcelona, alebo Paríž, alebo z tých top tímov. teraz možno ešte do tam je Mníchov, aj keď sme cez nich všetkých prešli, ale to finále je iné ale tiež do finále z Borussiou Dortmund, že keby, si, keby, sme si robili srandu, že v septembri si povieme, že na budúci rok finále Ligy majstrov vo Real Madrid, Borussia Dortmund, tak začneš pozrieť. Na tom je krásna tá súťaž a to môže byť zase takéto lomitko viacej na toho outsidera, že na to je krásna tá súťaž, že ten, ten, outsider sa tam dostane do toho finále a dostane tam, narazí tam na taký veľký klub, je Real. My sme skôr z psychologického hľadiska v najťažší súper ako z fyzického alebo z futbalového no jasné, lebo jasné, z futbalového hľadiska sú, sú väčšie, väčšie kluby momentálne futbalové, aj keď sme dokázali to, čo sme dokázali, ale futbalovo sú tam väčšie kluby, sú akože City, sa nemusíme ano, baviť jasné, jasné, to, si úplne to momentálne je ten topherný klub ale to môže byť podľa mňa také, že oni nemajú čo stratiť, oni môžu brániť, oni môžu hrať úplne atyp, lebo všetky oči idú na to, že bum, však tu je zase Real Madrid, zase finále, ideme 15. titul a veža, to môže trošku... Neverím, že nám to môže rozladiť hlavy, lebo po tých finále, čo my máme za sebou, tak asi až tak asi ťažko, ťažko sa nám nikto nedostane do hlavy. Ani nie finále, ale skôr tie semifinále, štvrtfinále. Ale môže to aj. viacej nám nadiť toho ahoj, supera. Ahoj. Ako Ja verím v pozitívny výsledok nejak, že 3-0, bude 2-0. Som, som v tom to tak nastavený, že máme na to. O, podľa tých výkonov, čo som pozeral aj Dortmund, tak Povedzme si pravdu, aj my sme prešli so šťastím, mm. ale u nás to boli šťastia zaslúžené, dá sa povedať, drinou, remontádou, nejakou zmenou taktiky, práve striedania a tak ďalej. No Dortmund, tie zápasy, čo ja som pozeral, herne ma tak nepresvedčil. Mm. Stále bol tým, ktorý sa chcel viac adaptovať tomu systému, čo hrá proti tebe super. A ako proti Parížu mali naozaj veľké šťastie, mm. lebo oni tam trafili šestičlenné zápasy. To nebolo také, že ako my. Ano. Nám keď niekto povie so šťastím, budem sa s ním hádať, pretože čo je šťastie, že prehrávaš a nakoniec ten, mm. ten zápas vyhráš. To není šťastie, Jasne. to je umenie, to je mágia, to je ten štadión, to je spojenie, to je Real Madrid. Takže toto je skôr ten iný pohľad na to, že trošku sa toho bojím, bojím sa hlavne, keby sme dostali rýchly gól a podobne, ale na druhú stranu verím a mám takú predstavu, že bude to také mohlo by to byť také, že easy finále konečne. Že, Ježiš. Že 20, uh, ta, vieš, také no, easy finále s Juventusom. Jasné. Real s Juventusom. Pohodička. Som, že úplne, aha. že, že to, bol, to bol moment, ktorý sme pozerali a to si, to si išiel do toho finále, že, že takto. Vieš, ak, že, ak tej, čerpáme tej... z minulosti, ako my radšej prehrávame. Vieš, hej, že nám hej, to sedí, keď hej, prehrávame. Vieš, hej. že, že zrazu by som sa bal, keby bol polčas, že 2-3-0 a potom by sme trpeli v tom hej. druhom polčase. Taká vieš, mačka že, s myšou, že pohrajme sa a potom to rozhodneme. Čiže uvidíme, necháme sa prekvapiť, dôležité je vyhrať, či to bude 1-0 alebo 3-0, je to jedno, nech vyhráme, je to finále, proste tam sa nehrá ani na krásu, tam sa hrá na góly, proste kto dá viac golov, alebo kto premení viac penalt, vyhráva. Takže na toto budeme vsádzať. Verím, že to bude pekné, pekné finále v kolíske futbalu, vo že si to vychutnáme všetci fanúšikovia, bude dobrá atmosféra, či už priamo tam, či už pri sledovačkách, či už doma na posteli. Bude to proste obrovské finále. Obdivuhodné je to, že sme v ďalšom a musíme si to vychutnať a veriť vo víťazstvo. Real Madrid samozrejme. Dobre. Vladenko, sme na konci. Tak ďakujem pekne, že mi sa aj takto postaral tento priestor. Ešte raz ďakujeme Randall Group za, za požičanie takéhoto krásneho štúdia. Tak ja som rád, že si mohol zavítať do tohto pekného mesta. Áno, prišiel som do Sarajevo, do pekného mesta, kde rád chodím. Poslednej dobe som tu asi častejšie ako doma. Mm. Nemáš za čo. <laughs> takže, takže verím, že sa vám páčil tento podcast, že ste si ho vypočuli. Je to jubilejná 50. epizóda. Verím, že ďalších 50, ak nie aj viac, samozrejme máme pred sebou. Pomaly sa nám končí sezóna a ďakujeme tomu, že sme fanúšikovia Realu Madrid. Máme pred sebou ďalšie finále musíme dať všetky sily do toho, aby sme fandili. A nie je to len o tom štadióne, je to aj doma za obrazovkami. Proste musíme veriť, fandiť a posúvame to na hráčov aj takto na diálku. Takže užite si to, fandite a hala Madrid.